Čítanie z knihy proroka Zachariáša. Toto hovorí Pán zástupov. Ešte prídu národy a obyvatelia veľkých miest, a obyvatelia jedného mesta pôjdu k obyvateľom druhého mesta a povedia: poďme a budeme prosiť Pána o priazeň, vyhľadáme Pána zástupov. Pôjdem aj ja. A prídu mnohé národy a mocné kmene do Jeruzalema hľadať Pána zástupov a prosiť Pána o priazeň. Toto hovorí Pán zástupov. V tých dňoch 10 ľudí zo všetkých národov rozličných jazykov chytí judejského muža za okraj rucha a povie: pôjdeme s vami, lebo sme počuli, že s vami je Boh. Počuli sme Božie slovo. S nami je Boh, Pán Boh náš. S nami je Boh, Pán Boh náš. Základy má na posvetných vrchoch, brány Siona miluje Pán nad všetky stany Jakuba. Slávne veci sa hovoria o tebe, mesto Božie. S nami je Boh, Pán Boh náš. Rahab a Babylon pripočítam k tým, čo ma poznajú. Filištínci, Týrčania a Etiopčania, tí všetci sa tam zrodili. A o Sione sa bude hovoriť: ten i tamten sa na ňom narodil a sám najvyšší mu dal pevné základy. S nami je Boh, Pán Boh náš. Pán zaznačil do knihy národov. Títo sa tam zrodili a spievajú ako pri tanci: v tebe sú všetky moje pramene. S nami je Boh, Pán Boh náš. Aleluja, aleluja, aleluja. Syn človeka prišiel, aby slúžil a položil svoj život ako výkupné za mnohých. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Keď sa naplňali dni, v ktoré mal byť Ježiš vzatý zo sveta, pevne sa rozhodol ísť do Jeruzalema a poslal pred sebou poslov. Oni sa vydali na cestu a prišli do istej samárijskej dediny, aby mu pripravili nocľah. Ale neprijali ho, lebo mal namierené do Jeruzalema. Keď to videli učeníci Jakub a Ján, povedali: Pane, máme povedať, aby zostúpil oheň z neba a zničil ich? On sa obrátil a pokarhal ich a odišli do inej dediny. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, každý človek má svoju povahu, svoj charakter. A tak medzi ľuďmi poznávame tých, ktorí sú pokojní, ktorí sú zmierliví, ale medzi ľuďmi nachádzame aj tých, ktorí majú výbušnú povahu a prchký charakter. Svetci, apoštoli neboli výnimkou. V dnešnom evanjeliu vidíme Jakuba a Jána, Zebedejových synov, ktorí reagujú prudko na to, že Ježiša neprijali v samárijskej dedine a hneď chcú zvolávať oheň na zem. Ale medzi svetcami máme aj tých, ktorí boli mimoriadne vľúdni. A medzi nich patrí aj svetec dnešného dňa, svätý Vincent de Paul, ktorý sa vyznačoval mimoriadnou láskou. Predovšetkým láskou voči chudobným. Svätý Vincent sa narodil roku 1581 a v roku 1600 sa stal kňazom. A všimol si, že v tom čase bolo vo Francúzsku nesmierne množstvo chudobných, ktorí potrebovali pomoc. A práve im zasvetil Vincent celý svoj život. Šíril okolo seba lásku, pretože on sám na sebe pocítil nesmiernu Božiu lásku. Títo chudobní, ako on sám hovorí, potrebovali predovšetkým to, aby cítili, že ich niekto miluje a že Boh na nich nezabúda. Často trpeli tým, čo sa nazýva sebapohrdanie. Aj ľudia dneška
trpia častokrát, keď sa ocitnú v zložitých situáciách, práve týmto sebapohrdaním. Na nič nie som súci, mne sa nič nedarí, mne už nikto nepomôže a podobne. Hovorí sa, že koreňom všetkých hriechov je pýcha. Ale to sebapohrdanie je druhá strana jednej a tej istej mince. Pýcha a sebapohrdanie majú jeden a ten istý koreň. A to je, že človek nedôveruje Bohu, že s Bohom nepočíta. A práve Vincent de Paul sa zameral na to, aby týmto chudobným ľuďom, ktorí boli opustení a nemali nikoho, sprostredkoval túto Božiu lásku, že nie sú sami, že Boh na nich nezabudol, že Boh s nimi počíta. A Boh počíta aj s každým jedným z nás. Bohu na nás záleží. Dokonca v Evanjeliu svätého Jána čítame Ježišove slová: kto bude zachovávať moje prikázania, toho poctí Otec. Že si my máme ctiť Boha, to považujeme za samozrejmosť. Ale že Boh si ctí nás, to už akýmsi spôsobom v nás vyvoláva akési počudovanie, akýsi úžas. Ale je to tak. Boh počíta s každým jedným z nás a Bohu na každom jednom z nás záleží. A to až do takej miery, že neváhal poslať na svet svojho syna. A tak svätý Vincent de Paul chce v dnešný deň upriamiť našu pozornosť práve na túto nesmiernu Božiu lásku. Chce upriamiť našu pozornosť aj na to, aby sme my, ktorí sme túto Božiu lásku prijali, aby sme ju potom šírili okolo seba. Ako hovorila úvodná modlitba dnešného sviatku, aby sme Vincenta v tejto láske nasledovali. A tak si poprosme o to, aby sme napriek všetkým našim povahovým chybám, napriek našim charakterom, dokázali slúžiť záujmom Božieho kráľovstva. Amen.